Dobre, takže máme tu ME-XT54 Avatar. Je to vlastne štvorkanálový vrtuľník na indoorové použitie, takže do uzavretých priestorov, do bytu, do haly, do telocvične. Tu je vlastne ovládač. Idú tu 4 tužkové batérie. S týmto sa ide hore, dole, do jednej strany, do druhej strany, bokom vlastne ten štvorkanál, dopredu, dozadu a otočka do jednej strany a do druhej strany. Tu nás sa zapína a tu sa volia frekvencie, keď chcú spolu lietať viacerí ľudia, aby sa nerušili navzájom signály. Čiže súčasťou balenia je vlastne ovládač, náhradné listy, taktiež náhradné zadné vrtuľky, USB nabíjačka do počítača a samotný vrtuľník vlastne. Čiže tu má vrtuľník vymeniteľnú batériu. Tu sa to dá dovnútra. Baterka sa tu napojí vlastne. Teraz nám bliká táto diódka, takže vrtuľník je pripravený k letu. Bočné vrtule slúžia k tomu, aby vedeli ísť do stran ako ozajstný vrtuľník.